Len tak som kontroloval stránku Národného bezpečnostného úradu a narazil som na podozrivý obrázok. Skontroloval som ho a zistil som, že je pravdepodobne vygenerovaný umelou inteligenciou. Šokovalo ma to. Vyhľadal som si, že koľko vody míňa umelá inteligencia. Tým vyhľadal myslím, že som sa opýtal umelej inteligencie. Niekedy to môže byť až 500 ml na obrázok. Viete, čo tých 500 ml mohlo spraviť? Tá voda mohla zasítiť niečí smet. Z tej vody mohla byť polievka. Ďalšia zlá vec je, že kvôli tomu trpia umelci, ktorým by normálne zaplatili za vytvorenie obrázku. Teraz nemajú peniaze a musia makať v Amazon sklade.